Tak jak pred každými prvými dostihmi v roku je tam určitá taká nervozita, tréma, alebo jak by som to nazval. Gratulation. Bitte. Tolle Leistung. Ja, wir sind zufrieden. Große Hoffnung. Genau. Sa prišiel rozcvičiť, to sa mi páči. Musím sa priznať, že moc som neveril Kobile, aj keď mi tréner vravel, že chodí dobre, že je fakt dobrá. Tak musím povedať, že som ju podceňoval, ale milo ma prekvapila. Tu je ich 11, Lambert už vyletěl nějaké distancie, ne? To nedá. A je to práve Váňov Zverejnec, ktorý víťaz týchto rozdielov. Človek je rád, keď ho ľudia fandia a keď po dostihu vidí, že ľudia majú radosť aj viac menej z úspechu iných, takže som rád. Že si pripomenuli dlhoročného jelenia.